Nájomcovia v nebytových priestoroch vo vlastníctve mesta Partizánske, ktorých prevádzky museli byť v súvislosti so šírením ochorenia COVID-19 zatvorené, budú mať pre nájom za polovicu. Zľavu z nájmu schválilo Mestské zastupiteľstvo na svojom júnovom rokovaní. Aj napriek tomu, že samozprávu čaká ťažká finančná situácia vo vlastnom rozpočte, spôsobená zastavením ekonomiky, rozhodla sa pomôcť k znovu oživeniu malých podnikov. Mesto Partizánske, podobne ako iné mesta, v titulu podpory lokálnej ekonomiky využíva nástroj na to, aby sme mohli znižiť nájomné a využili pomoc štátu. Preto tým nájomcom, ktorí mali uzavreté svoje prevádzky z titulu koronakrízy a sú v prenatých priestoroch, ktoré patria mestu, tak znižujeme nájomné na úroveň 50 s tým, že zvyšných 50 ich zaplatí štát. Na firmy, ktoré boli otvorené, ale ich činnosť bola obmedzená, sa zľavanie vzťahuje. Rovnako sa mesto na zmiernenie dôsledkov mimoriadnej situácie snažilo vysť v ústrety aj prevádzkovateľom letných terás. Majiteľia reštauračných a stravovacích zariadení tak budú oslobodení od platenia dane za užívanie verejného priestranstva pre účely umiestnenia terasy. To znamená, že letné terasy, pokiaľ ich otvoria podnikatelia, tak nebudú platiť nič. V meste Partizánske počas tohto roka aj týmto spôsobom sa snažíme pomôcť, keďže to obdobie najmä mesiacov marec, a a máj boli skutočne pre nich veľmi ťažké náročné. Zrušenie poplatku za prenájom letných teras v roku 2020 odsúhlasili poslanci aktualizáciou Všeobecne záväzného nariadenia o miestných daniach.